Spoločnosť Normand priniesla na Slovensko tento rok dánske, normandské jedličky najvyššej kvality. Sú rozdelené do troch tried, trieda štandard, trieda A a trieda exkluzív v hodnotách 20, 30 až 40 eur za meter. Bohužiaľ Dánsko postihla výchrica, preto nám meškali stromy až 4 dní, na základe čoho sme nútení urobiť akciu 45 eur za kus. Čo nás samozrejme mrzí, lebo niektoré z tých stromov majú hodnotu až 90-100 eur. Našou základňou je toto parkovisko Hraničná Mierová. Ďalšími predajnými miestami je nákupné centrum Aupark pred hlavným vchodom, taktiež parkovisko oproti Riverparku, stavebniny na Panonskej, ako aj Bila v Senci. Preto pozývame všetkých, ktorí ešte doma vianočný strom nemajú, aby nás navštívili na jednom z týchto predajných miest a našli si strom podľa vlastných predstav za teda dostupnú cenu.